Ja som kritizoval Fica od prvej chvíle. A my sme mali také kontroly od nich, také kontroly od finančnej polície, z daňového úradu, z hygieny. Na nás stále chodili. Bolo cieľené podľa vás? Áno, jasne, samozrejme. Každý týždeň sme mali nejakú kontrolu od Fica. A už sa to zase začína diať. V akom smere? Trošku to možno rozvíte, keď... No, predtým, keď som bol iba taký občiansky aktivista, robil som videá, mal som 1 200 000 pozretí o videu s Ficom, tak každý týždeň nám Fico posielal kontroly k nám do podniku. No a teraz sa zmenila situácia a opäť sa dejú kontroly. To len taký výmysel váš toto, lebo to tak trošku znie. Čo je vymysel? Že sa dejú kontroly? Že vás pozerá viac ľudí, tak to hneď dávate ako za vinu vláde, že vás chodia kontrolovať. Ale prepáčte, to není za vinu. To nie je za vinu. To tak je. Fico, tých, ktorí ho nemajú radi, tak on takto likviduje. Ako to, čo sa deje s týmito policajtami, tak to je presne ten istý. To je úplne, že rovnítko si tam môžete dať. Ľudia, ktorí ho kritizujú, novinári, ktorí ho kritizujú, tak to treba odstaviť. Policajti, to treba všetko dať preč. A hlavne ľudí, treba im uškodiť.